predvečer Sviatku duchov známom ako Halloween sa v košickom Irish pube stretli ľudia na celovečernej párty v maskách. Tento pôvodne keľtský sviatok Samhain sa oslavuje v noci 31. októbra a konal sa pri príležitosti pohanského nového roka. Oslavuje sa najmä v západnom svete, v Spojených štátoch, Veľkej Británii, ale i na Novom Zélande či v Austrálii. V súčasnosti sa stáva veľmi populárnym i u nás, o čom svedčila i halloweenská párty v Irishi. Prví ľudia začali prichádzať už o 8 hodine, niektorí v bežnom oblečení, iní v maskách, pripravení vystrašiť a zahnať zlých duchov. Prečo práve halloweenská party u nás na Slovensku? Halloweenská party? Neviem, aby to... Je to tradícia vo svete, dúfam, že to priláka ľudia aj tu. Budú tu rôzne súťaže, pití piva, budú dievčatá piť piva, najlepšia maska vyhráva nejaké ceny, čiže o zábavu je postarané. Prišli sme sa trošku odviazať a nasadiť nejaké masky, keď tak celý rok nemôžeme. A v akej maske ste dneska? Čertica. Takisto čertica. Ľudia maskami na Halloween bojovali proti zlým duchom. Ako dneska budete bojovať proti zlým duchom vy? Alkoholom. V akej maske si dnes večer prišiel? V kostre, Prečo v kostre? lebo sa mi to páči. Máš tu nejakú obeď dnes večer? Nie, Nebojíš sa dneska pri toľkých všetkých maskách? Vidím, som tu strašidlá, posorky, kostry. nie. Na party nesmeli chýbať ani hostia zo zahraničia, ktorí si svoj obľúbený sviatok mohli pripomenúť i v Košiciach. I'm a Roman. I'm from Rome. I'm a cowboy. Where are you from? America. Ja som Američan. Ja som princezna Ariadna z Grécka. Z gréckej mytológie. Všimol som si, že tu ťaháš za sebou nejakú niť. To je kvôli labyrintu, že? Áno, Ariadnina niť, ktorú som dala Teseovi, aby zabil Minotaur v labyrinte. Tekvice, sviečky, duchovia či čarodejnice, nič z toho na halloweenskej party v Irishi nechýbalo. Ľudia v kostýmoch či bez nich sa bavili až do rána a mnohí z nich sa tu určite stretnú i na budúci rok.